Ľudia, ešte predtým, čo začne video, ďakujem vám za 6-7 odoberateľov a dúfam, že to potiahneme na 100, lebo koncovka by som chcel dať 100 odoberateľov. Toto bude taký špeciál za 6-7 odoberateľov, takže bude to 30 minútový a bude to taký príbeh z Brookhavenu. Takže máte sa na čo tešiť. Čau. Zdraví vás Tomáš z budúcnosti. No nič. Musím stávať do práce policajta. Musím stávať proste do práce. Ja som asi není policajt. A ja ráno, no nič. Ideme teda sa osprchovať. Som osprchovaný. Idem si umyť zuby. Tak a robím. Mám vyčistené zuby. Idem do kuchyne si čo si dať. Čo si dám na pitie? Mlieko si dám. Tak a ešte si zoberiem. To je nedojedený obed od včerajška. Nedojedený obed od včerajška. Tam si berem. No, dobre, je to takýto dobrý obed. Som si robil vajíčka. No nič, zaverem chladničku. A idem ku stolu. No nič. Ňam, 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 ňam. To je dobré, mňam. Mňam, to je dobré. Ale už by som mohol ísť do práce. Dobre, idem do práce. Ešte si dopijem to svoje mliečko. Počkaj, musím si dať vodíčko. Kto mi zvoní? Idem dole. Kto zvoní do ryti? Haló? Idem do práce. Sa to otvára tu. Už som to robil. Dobre, vyhodím to. Autíčko. To je taková garážku moje dvere. No, utekám do roboty. No nič, takže idem do tej práce. Nebaví ma chodiť do práce. Už sa aj stmieva. Mám takú nudnú prácu. Úplne nudná práca. Si musím auto zamknúť. Tak, no nič, idem robiť. Teda do tej burgerárne. Dáme na...
Dobre. Teraz musíme rozvariť. To som na stole. Dobre. Dobre, už som to robil. Je niekto pri okienku? Ani. No, nič. Asi mám šiptu dorobenú. Idem spátky domov sa vyspať. Som unavený. To bola šichta. No, nič. Ešte dobre, že mám zajtra voľno. Ešte dobre, že mám zajtra to voľno, lebo by som ináč bol rozbitý. No, zajtra si asi pôjdem pre peniaz do banky, aby som mal už pomaličky. Otváraj sa. Jo. Lebo mi to nechce skočiť. Ešte túto musím porobiť časy. Tak. Skočiť dole. Ja asi idem hore, lebo som nejaký unavený. Som tu. Umiem si naposledy zuby. No nie. Tak, dobre. Tuto si idem pustiť telku. Dám si nič. No toto survival ma baví. Ja som tak zlákol. Vypneme svetlo a idem spať. Sleep. Prečo ráno? No nič, ja musím ísť nakúpiť, nemám nič. Doma totálne nič doma nie. Ja sedím. Tam ešte trošku zaspali, ale tak to nevadí. Ale vadí. Dobre, ide. No, nie. Nechcú. Tak. Zaparkujem to treba sem. No, nič. Počkaj, ja som si vlastne zabudol ešte vybrať drobné. Až to sa prebehnem. Prebehnem. Musím si vybrať drobné. No nič, utekám si vybrať moje peňažky. Nič nejde. Hej! Čo?
V prekliatom mieste, či čo? Á! Ne! Počkať, ja vytáhnem čosi. Ešte dobre, že mám povolenie od zbrane. Poď sem, svička. Si vybrať tie peniaze, lebo potrebujem peniaze. Bum, strieľam. Nič, idem si, aby som mal aj peniaze na hemto. Tú moju krásnu zbraň. Ten certifikát. I'm money. Na to prejdeme. Takto tu. Stevar. Dneska mi je streda. No, nič dobrej. No, nič. Beriem kobličky. Tortík by sme mohli zebrať. No, nemôžem. Čo nezberiem? Čokolády tie berem. Milujem čokolády. Aj banán berem. Červené, zelené. Červené. Doritosky mňam. Dám si aj modré, červené, klasické. No nič. Zaberiem aj pizzu. Mesiarstvo, sandviče kúpim. Dobre, mliečko mám. A zmrzlinu dneska nebudem kúpovať. Nič. Idem tam teraz dať. Tak. Už to máme. Tak, PIN kód. PIN. Tak. Berem Adobe. Utekám. Dobre. Taký rozespatý. A keby ste chceli vyše takýchto videí, môžete mi povedať. Ja vám ich urobím. Takže zdravím vás to. Čus.